súčasnosti sa mladým ľuďom ponúka veľa príležitostí spoznávať nové krajiny a učiť sa cudzie jazyky. Niektorým však na cestovanie chýbajú prostriedky, ďalší zase majú strach z nového a neznámeho prostredia v iných krajinách, či potrebujú radu a pomoc pri hľadaní možností uplatnenia sa v cudzích štátoch. Cestu, ako prekonať tieto prekážky, ukázalo Euroinfoturné pre mladých, ktoré sa uskutočnilo v stredu 19. februára v Dome kultúry v Senici. Tento projekt zorganizovalo informačné centrum Europe Direct Senica pod záštitou primátora Ľubomíra Paríska. Európska únia mladým ponúka množstvo príležitostí, výhod, môžu cestovať, môžu realizovať svoje nápady a ani o tom nevedia. Tak sme sa rozhodli, že prinesieme tie možnosti sem, zavoláme organizácie, ktoré to mladým ponúkajú, všetky európske siete a mládežnícke organizácie. Skúsime sa dať dokopy mladých Senice a regiónu, aby sa o tomto všetkom dozvedeli a aby využívali tieto príležitosti aj u nás. Euroinfoturné sa zúčastnilo spolu 9 organizácií, napríklad Inex Slovakia, Juventa, Eurodesk, Eures či Plusko. Snažia sa zdôrazňovať, že ten voľný čas sa dá tráviť efektívne a teda treba poznať, že ako a vedieť využívať aj tie výhody, čo máme a jednoducho stačí spraviť to, že zdvihnem zadok, keď to tak môžem povedať, a idem si za tým. Na podujatí sa všetko robilo na báze neformálneho vzdelávania. Návštevníci sa učili zážitkami, mohli si poskúšať rôzne veci, zahrať sa, čiže sa nielen informovali, ale sa aj zabavili. Na Euroinfoturné pre mladých si svoje mohli nájsť aj starší občania, ale primárne bolo určené pre študentov stredných a vysokých škôl. My osobne sme pozývali všetky stredné školy z regiónu, zúčastnia sa samozrejme všetky stredné školy zo Senice a teda dúfame, že prídu aj nejaké školy z regiónu. Mňa teší, že táto aktivita sa začína realizovať v našom meste. Naozaj naše Europe Direct je veľmi aktívne v rámci tých 12 centier na Slovensku a máme naozaj veľmi dobrý tím, ktorý si dovolím povedať, že je takým líder pre ostatné mestá. Samotní študenti najlepšie vedia, čo ich na Euroinfoturné najviac zaujalo a či ich táto návšteva niekam posunie. Čo vás najviac zaujalo na Euroinfoturné? Možnosti cestovať asi. No, to dobrovoľníctvo asi najviac. A čo by ste chceli v budúcnosti robiť? No, určite ísť na vysokú školu, ale presne ešte nevieme ktorú a ďalej sa zlepšovať v jazykoch. Chcela by si ísť teda, keď si teraz na Euroinfoturné niekam do zahraničia? No určite by som to chcela skúsiť, lebo to je dobrá skúsenosť. Euroinfoturné pre mladých má v Senici zatiaľ krátku tradíciu. Začala sa iba v roku 2013. Organizátori si však plánujú sľubnú budúcnosť a nie je vylúčené, že toto turné sa rozšíri aj do ďalších miest, v ktorých sídli Europe Direct. V súčasnosti sú do tohto projektu okrem Senice zapojené mestá Trenčín, kam bude teraz pokračovať turné, a Nitra.